Tak vítajme vo videu, v ktorom si ukážeme príklady z testu na kombinatoriku, respektíve prácu s faktoriálmi. Tak príklad rovnica s kombinačnými číslami. Nezabudnúť, v prvom rade treba určovať podmienky. To znamená, každý ten element, ktorý tam je, musí byť väčší rovný ako 0. Áno, nezabúdať na to, vždy to treba sformulovať, pretože voči podmienkam potom treba porovnať ten prípadný koreň, ktorý tam vychádza. Áno, prosím vás, treba vždy sa zamyslieť na tú základnú myšlienku. Ide o to, že to, čo tam je, musí byť väčšie alebo rovné ako 0. Áno, takže nielen slepo písať, že x je voči niečomu väčšie alebo rovné, potom uvidíme v niektorom príklade to viedlo aj k nejakým problémom. Áno, takže x musí byť väčšie rovné ako 2 a 4. No a keďže platia všetky súčasné, tak v podstate potrebujete ich prienik, takže najsilnejšia z nich je vlastne táto. Áno. A keďže sa bavíme o kombinačných číslach, to znamená vstupnými argumentami môžu byť len celé čísla, tak ten definičný obor množina d je čísla 4, 5 a väčšie. Áno. Takže potrebujeme v prvom rade definičný obor. Ďalej treba transformovať kombinačné číslo, takže ešte taká poznámka, toto je predpis kombinačného čísla, nepíše sa tam zlomková čiara, nedávajte ju tam a treba to dávať do zátvoriek. Áno, je to symbolika, je to predpis, treba to dodržiavať. Takže kombinačné číslo sa rozpadá na faktoriál z toho horného čísla lomeno. A pozor, teraz treba urobiť faktoriál, pričom od toho horného čísla odpočítame to dolné číslo. V druhej väčšine prípadov očakávame, že to x tam vypadne, áno. A zároveň ešte krát faktoriál toho dolného čísla. Takže takto sa to rozpadne. Plus na veľký zlomok. No a tu prípadne si môžeme dovoliť to urobiť aj z hlavy, áno, x minus 2 a vieme, že budeme toto odpočítavať, tak bude x minus x, takže x tam nebude a bude tam minus 2 minus minus 4. Áno, minus 2 minus minus 4, takže vlastne tam bude faktoriál z dvojky. Tak môžeme prípadne, pokiaľ sa cítime istí, tak môžeme to tam rovno písať aj z hlavy a za tým samozrejme faktoriál toho spodného čísla rovná sa 9. Áno? Takže po aplikácii vzorca na kombinačné číslo, ktorý je zároveň vzorcom na výpočet počtu kombinácií, dostávame rovnicu s faktoriálmi. Podmienku určovať nemusíme, lebo to sme urobili už predtým. Áno, takže x minus 1 faktoriál, no a tu by malo vypadnúť to x opäť, takže minus 1 minus minus 3 je 2 faktoriál x minus 3 faktoriál. Áno, s týmto ďalším sa v podstate nekoná nič. Takže môžeme to tam len odpísať. Dobre, toto je nič. No, treba identifikovať, ktorý faktoriál je väčší. Z pravidla to by, nie z pravidla, ale teda bolo to tak, že teda ten väčší je ten v čitateli. To znamená, že keď sa to rozloží, aby ste tam videli záver toho menšieho faktoriálu a po vykrátení práve toho faktoriálu zmenovateľa dostávate takýto rozklad. Lomeno 2 faktoriál rovná sa 9. Áno. Prosím vás, čo nie je nič iné než nejaká rovnica polynomická, ktorá zrejme bude kvadratická. A celé to môžete prenásobiť dvojkou, čo je 2 faktoriál, takže namiesto 19 tu bude 18. No a po roznásobeniach x na druhu niečo plus x na druhu niečo sa v podstate pozeráte na kvadratickú rovnicu. Áno, kvadratickú rovnicu. A spravidla tam vychádzali 2 korene. Ja to teda dopočítam mimo záznam. Takže po roznásobení, úpravách, sčítovaniach prichádzame do už tzv. Normovaného tvaru. Tu sa môžeme pokúšať samozrejme o ten rozklad vietovými vzorcami a ten rozklad tam skutočne existuje. Plus krát.
plus 1 minus. Pardon, mám tam chybu, tu je minus 5. Tak, dobre, plus 1 minus 5. Áno, v súčte minus 4 a v súčine minus 5, OK. Takže pozor, z toho sú potenciálne dve hodnoty, áno, ktoré ako formálne sú dopočítaní tej kvadratické rovnice, ale samozrejme treba ich porovnať voči definičnému oboru, áno, takže minus 1, 5, no tak vidíme, že vyhovuje iba 5, áno, takže iba 5. Pozor, nestačí napísať niekde iba tie hodnoty, vždy sa to končí zapísaním množiny koreňov. Áno, je to veľmi dôležité, pretože až toto je informácia o tom, že ste naozaj vypočítali správne danú rovnicu. Druhá rovnica v druhej skupine bola obdobná, takže tam nebudem mať žiaden komentár, v podstate správne výsledky tam boli, občas tam bol problém s tými podmienkami. Ďalší príklad, klasická rovnica s faktoriálom, takže začína sa podmienkami opäť. To, čo vstupuje do faktoriálu, musí byť väčšie rovné než 0. Áno, takže odtiaľto podmienka, odtiaľto. A pozor, aj odtiaľto niektorí zabudli určiť, že x má byť väčšie rovné ako 0. No a keď vypíšete všetky 4, tak najsilnejšia z nich je, že x musí byť väčšie rovné ako 3. Áno, takže definičný obor sú potom čísla 3, 4 a väčšie 3 bodky, áno. V zásade tu nebol problém, takže ja to ani nejdem dopočítať. Krásne sa vykrátila, prišlo opäť na nejakú kvadratickú rovnicu, ktorá na konci mala nejaké porovnanie voči definičnému oboru. No, príklad s nerovnicou s faktoriálmi, tak technicky tam ani nebol problém, ale celkom hodne sa tam vyskytoval jeden systémový taký nešvár. Ide o to, prosím vás, že keď vidíte tie faktoriály, tak veľa ľudí automaticky písalo, že x musí byť väčšie rovné ako 11. Prosím vás, to nie je pravda. Áno, to nie je pravda. Nemôžeme to písať len tak pasívne, že hneď sme naučení, že x musí byť niečo väčšie. Preto zdôrazňujem, vždy si musíme povedať tú základnú myšlienku. Tá základná myšlienka spočíva v tom, že to, čo vstupuje do toho faktoriálu, musí byť väčšie rovné ako 0. Aha, my vidíme, že tá podmienka vyzerá ako úplne inak, než si mnoho ľudí myslelo. Áno, pozor, tie x musia byť menšie alebo rovné ako 11. Takže pozor na to. Odtiaľto väčšie rovné ako minus 2. Áno, takže to sú tam vlastne len triviálne nerovnice. Pozor, opäť odtiaľto je 13 minus x. Takže x. Takže vidíme, že táto modrá je o niečo slabšia než tá červená. A posledná je vlastne x musí byť väčšie rovné ako 0. No a tieto všetky 4 podmienky, keď spojíte dohromady, tak vám vyprodukujú definičný obor, ktorý je aký. No, treba to čítať zľava, doprava, z dola nahor. To znamená, že väčšie ako minus 2, ale ešte aj väčšie ako 0, to znamená počnúť s nulou. Áno, počnúť s nulou. Pokiaľ som teda neurobil niekde preklep v prepísaní príkladu. Dobre. 1, 2 a tak ďalej, až pokiaľ, pozor, menšie než 11. Takže 11 končiac. Áno, 11 končiac. Takže pozor, ten definičný obor nie je nekonečná množina. Áno, nie je to nekonečná množina. Inak technicky tam nebol problém, vlastne i hneď sa to dá celé predeliť 5 faktoriál, lebo to je kladné číslo, takže takto. Všetky faktoriály sú nezáporné, to znamená, vy môžete ľubovoľne s nimi preskakovať do kríža. No a samozrejme, že bolo treba robiť nasledovnú úpravu.
úprava, ktorá sa dá robiť, keď sú na každej strane iba jeden jediný zlomok, tak v podstate môžeme takto surovo skákať do kríža tými výrazmi. Samozrejme je to nerovnica, takže treba si dávať obrovský pozor, aby pri tom násobení niekedy ako vo všeobecnosti výrazom, ktorý obsahuje x, sa násobiť prakticky by nemalo, ale my vieme, že výsledok ako funkčná hodnota faktoriálu je nezáporná, takže bez obav to môžeme násobiť. No, samozrejme dojde ku kráteniu tých faktoriálov. Samozrejme, že väčší je ten hore. Áno, ten v čítateli. Sice je to v takomto podivnom tváre 13 minus x, ale vieme, že 13 korún minus niečo je viac než 11 korún minus to isté. Áno, takže dôjde ku kráteniu a prosím vás, ja to v rýchlosti nejak doriešim. Takže bude sa krátiť, ostane tu na súčin zátvoriek a opäť to príde na nejaké kvadratické výrazy, takže budeme riešiť kvadratickú rovnicu. A tak po roznásobení dokonca vidíme, že tie kvadratické členy sa odčítajú, takže dokonca nebude ani kvadratická tá nerovnica. A tak už je len lineárna, takže stačí to len vhodne poprehádzovať, takže dvojku odpočítame a pripočítame 25x. Takže požiadavka 154 lomeno 28. No teraz je celkom efektívne to hodiť na desatinné číslo, aby sme si mohli urobiť nejakú predstavu. Takže pozor, čísla ostro menšie než 5,5. Samozrejme musia byť celé a musia spĺňať definičný obor. Áno, takže keď tu si niekde predstavíme číslo 5,5 a tie čísla majú byť menšie, no tak už je jasné, že skončí sa to 5. Áno, takže 0 až 5. Áno. Prosím vás, 6 prvková množina. No počnú s nulou, končiac s 5. Konečná množina koreňov nerovnice. Príklad, nazvime to slovný. Trošku rozmazanie, ale zvládneme. Ak sa zväčší počet prvkov o 2, zväčší sa počet variácií tretej triedy bez opakovania o 294. Takže to sú tie príklady, kde treba to dať do rovnosti, akurát treba to tam správne uložiť. Takže vypoveda to o nejakých variáciách tretej triedy z neznámeho počtu prvkov. Na jednej strane hovorí sa o variáciách tretej triedy neznámeho počtu prvkov a počtu prvkov, ktoré sú zväčšené o 2, takže x plus 2. No a teraz je len otázka, že kam správne priložiť tých 294. No a pravda je taká, že dôjde k zväčšeniu variácií pri tom zväčšení o 2, to znamená, že ak v tomto smere som pridával tie prvky, tak vlastne ten počet, ktorý som mal, sa zväčší. To znamená, že k tomuto treba pripočítať tých 294. Áno, 294. Dá sa to naformulovať takto, alebo tak, ako ste to mnohí naformulovali, že jednoducho ste urobili rozdiel medzi tými výrazmi, čo je tiež korektné. Len treba si dať pozor, aby to nebolo také, že halabala, aby tam naozaj niekde v pozadí bola tá úvaha, pretože toto sú také tie príklady, kde stačí to dať na druhú stranu a je to vlastne celé zlé. Áno. Ďalej to vôbec nie je komplikované, pretože jednoducho aplikujete vzorec na variácie. Mimochodom zo pár ľudí to tam nesprávne dosadilo. Takže pozor. Počet prvkov faktoriál lomeno počet prvkov minus tá trieda. 294 x plus 2 faktoriál. No a teraz pozor. X plus 2 minus 3. X plus 2 minus 3, takže x minus 1. Áno. No, takto to vyzerá po vykrátení tých nízkych faktorov, ktoré sú v menovateli. No a vidíme, že vo všeobecnosti tam vyjde x na tretiu. Takže mali by sme očakávať, že alebo teda dúfame, že to x na tretiu sa nejakým spôsobom odčíta, aby sme boli schopní to vo všeobecnosti nejak doriešiť. Tuto v tej zátvorke ten trojčný to je vlastne len
spätný chod tých vietových vzťahov x na druhú plus 3x plus 2 celé krát x. Pozor, niektorí ľudia sa dopustili takej chyby, že v tomto okamihu celú rovnicu predelili x-kom a boli spokojní, že prišli na kvadratickú, respektíve ani to nie. Obrovský pozor, pretože ešte tu je člen, ktorý teda ako pokiaľ naozaj delíte x, tak museli by ste ho predeliť x. Áno, takže pozor na to. V zásade vôbec nič nebráni tomu, aby sme to aj roznásobili, alebo teda v podstate je to jediná možnosť, ako pokračovať ďalej. No a ako už vidíme, že tie kubické členy x na tretiu sa odčítajú. Áno, sa odčítajú. Ja dúfam, že som tam neurobil niekde chybu. No a teraz 6x na druhú, toto som prehodil doprava. Sčítalo sa. Pozor, lineárne členy sa odčítali. Takže dokonca to prišlo na kvadratickú rovnicu bez lineárneho člena. Čo je dosť príjemné, pretože to stačí už len formálne odmocniť. No, 294 deleno na 6 teda sme zistili nejakým spôsobom, že to je 49. No a pozor, tu žiaci robia často chybu. Pri tom formálnom odmocnení rovnice treba uvažovať oba tie potenciálne korene, obe tie hodnoty je kladnú aj zápornú a vlastne toto skúmať vzhľadom na nejaké počiatočné podmienky. Áno, a počiatočné podmienky sú také, že samozrejme tu sú nejaké podmienky z tých faktoriálov, ktoré sme trošku prizabudli určiť, takže musí to byť väčšie rovné ako 3 a to je vlastne tá najsilnejšia podmienka. Áno. Takže je jasné, že vyhovuje len ten kladný. Len tá kladná hodnota. Áno. A prosím vás, treba to písať veľmi dôsledne a samozrejme treba zapísať veľmi dôsledne aj množinu koreňov, pretože až vtedy je jasné, že čo je vaša odpoveď na riešenie. Áno. Takže kladná sedmička. Príklad druhý. Ak sa zmenší počet prvkov o 2, zmenší sa počet permutácií 30 krát. Takže ideme sa baviť o permutáciách neznámeho počtu prvkov. Je na jednej strane, na druhej strane počet permutácií, keď sa počet prvkov zmenšil o 2, to znamená neznámy počet minus 2. No a teraz, čo sa to deje? Pokiaľ sme zmenšili počet prvkov o 2, tak sa zmenší počet permutácií. Zmenší sa počet permutácií. To znamená, že toto číslo je 30 krát menšie, než to vľavo. Áno, je 30 krát menšie. Takže aby sa to rovnalo, tak my to tým 30 násobkom musíme vyrovnať na tej pravej strane. Áno, 30 krát to menšie závažie rovná sa to väčšie závažie. Áno, a to je vlastne koniec rozmýšľania, pretože vzorec na permutáciu je len obyčajný x faktoriál. Takže po predelení a vykrátení, už teda rovno aj vykrátim, vo všeobecnosti sme prišli na nejakú kvadratickú rovnicu plus minus 30, pardon. Áno, čo je opäť normovaný tvar, takže má zmysel pokúšať sa o tie rozklady vietové. A 5 a 6 by tam mohli fungovať. Plus 5 minus 6. Pozor, z toho plynú tie jednotlivé korene, jeden z nich je záporný, ako nulový bod z tamtej zátvorky vľavo. A druhý je kladná 6. A opäť, to sú len nejakí kandidáti, nejaké potenciálne korene, treba sa zamyslieť nad nejakými počiatočnými podmienkami. Hovoríme o počte prvkov a je jasné, že musia byť aspoň 2, áno, aby sme ich vôbec mohli znížiť o 2, takže tá najsilnejšia podmienka je väčšie rovná ako 2, takže vyhovuje tomu kladná 6.
No a pozrime už tie príklady na tie samotné kombinatorické princípy. Takže koľko slov možno vytvoriť z písma slova Mississippi? No tak to je úloha, ktorú ste zvládali úplne bez problémov. V drvivej väčšine príkladov. Je to permutácia s opakovaním. Áno, napočítali ste počet písmen, ktoré máte k dispozícii a pozor, opakujúce sa skupiny. S tam je 4 krát, I tam je 4 krát, P je tam 2 krát. I, áno, I z bodku, takže 4, 4, 2. No a to prechádza vo vzorec, áno, 11 faktoriál lomeno 4 faktoriál, 4 faktoriál, 2 faktoriál. Takže nebol problém. Problém nebol ani s druhým zadaním. Ak sa majú začínať a končiť písmenom P. To znamená, že na začiatku a na konci to máte zafixované a medzi nimi už je len, pozor koľko, už je tam len 9 miest a používate tie isté písmená okrem tých P. To znamená, že tieto už boli použité, no tak medzi nimi je to isté, áno, je to 9 faktoriál lomeno 4 faktoriál, 4 faktoriál. Áno, permutácia s opakovaním. Takže nebol problém. No, príklad s konferenčnou miestnosťou, tam už problémy boli. Je to troška malé, ale dešifrujeme. Je tam 6 radov po 10 stoličiek. 6 radov. Radov po 10 stoličiek. Koľkými spôsobmi sa môžu sedieť 7 chlapcov a 5 dievčat? A každá zo skupín bude sedieť spoločne v jednom rade. Spoločne v jednom rade znamená, tu sú chlapci, sú dajme tomu červení, dievčatá sú dajme tomu modré, tak to znamená, že tých 5 dievčat bude sedieť napríklad takto. Že v tom rade budú len dievčatá a nebude medzi nimi žiaden chlapec. Áno, rovnako tak. 5, 7. Takže napríklad takto. Áno, napríklad takto môže byť jedna tá možnosť. Áno, že nebudú pomiešaní medzi sebou chlapci s dievčatami. A bude sedieť v tom rade celá tá skupina, že nebudú roztrhnutí, že by sedeli napríklad takto. Áno, takže toto už nie. No tak v prvom rade, čo si treba uvedomiť je, že otázka je, ako vôbec budú sedieť tie farby v tých jednotlivých radoch. Tie skupiny. To znamená, že tie rady sú samozrejme odlišiteľné. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No a to, čo sa udialo je, že vlastne vybral sa jednotka s trojkou, áno? Pričom záleží na poradí. Na poradí záleží, pretože oni môžu byť farebne vymenení. Áno, že v prvom rade by sedeli červení a v treťom rade by sedeli modrí. Takže my pozorujeme, že v tom prvom nazeraní je to, že vôbec záleží na poradí, akým vôbec obsadia tie jednotlivé rady. No, radov je 6. Radov je 6. A vždy vyberáme 2 a na poradí záleží. No, takže prosím vás, toto prvé číslo, variácia druhej triedy zo 6, je vlastne odpoveďou na to, ako vôbec tie pohlavia, tie skupiny obsadia tie rady. Dobre. Nejako si to teda vybrali, že modrí sedia v prvom a červení v treťom. A čo sa to deje? No tak teraz sa treba už pozrieť na tie jednotlivé skupiny. Takže máme 5 dievčat a k dispozícii 10 stoličiek. A záleží, ktorá kde sedí. Áno, záleží, pretože je medzi nimi rozdiel. To znamená, že máme 10 stoličiek k dispozícii a sú obsedané 5 dievčatami. A na poradí záleží. Takže variácia 5. triedy z 10 je počet možností, ako obsadia nejaký ten rad, ktorý si rezervovali.
No. Úplne analogicky je to s chlapcami, to znamená, že 7 chlapcov obsadí 10 stoličiek. No a keďže tie obsedania tými stoličkami medzi dievčatami a chlapcami, respektíve vôbec vzhľadom na to, ako obsadili tie rady, sú od seba nezávislé, to znamená, tie možnosti k sebe navzájom prislúchajú, a vytvárajú tú stromovú štruktúru, tak je medzi nimi krát. No, takže stačí dať medzi ne krát. To pravidlo súčinnosti teda mnohí odhalili, ale nesprávne informácie doň vchádzali. Áno, takže pozor, prvé číslo, ktoré do toho vstupuje, je, ako vôbec môžu obsedať tie rady, krát to, ako to môžu obsedať dievčata v tom rade, do ktorého si zasadli, krát to, ako obsedajú chlapci ten svoj rad, pričom už dievčata sú usadené a sú vybrané všetky tie pohlavia. Áno, takže to už ste len transformovali a to je výsledok. No, takže všetky tie tri informácie, ktoré tam sú, tak prichádzajú do súčinu. Nejdem to rozpisovať, ale úplne analogicky bol príklad s ľuďmi v kupé vo vagónoch. To je úplne to isté. Akurát, že ste nemali rady, ale mali ste kupé. Nemali ste 10 stoličiek, ale bolo, myslím, 8 tých sedadiel a boli nejaké iné počty tých ľudí. Ano, takže opäť to boli 3 čísla a opäť bolo treba urobiť medzi nimi len variácie. Ano, takže bolo 10 kupé, takže 10 kupé obsadené 2 skupinami pohlaví, takže takto, krát. No a teraz variácie, čo to? V každom kupe bolo 8 sedačiek, a najprv ho obsadili 4, neviem, asi dievčatá. V zásade to jedno, ako náhle sa usadili do nejakého kúpe, no tak do tých zvyšných kúpe si posadali chlapci. No, takže ten princíp je úplne analogický, akurát tam boli iné číselká. A v skutočnosti úplne rovnakým princípom trpel aj ten príklad so šachovnicou. Áno. Akurát boli tam rady, v každom rade bolo 8 radov, v každom bolo 8 polí a myslím, že a boli nejaké počty tých pešiakov. Áno, tí pešiaci boli zase farebne odlíšení, ale princíp bol úplne rovnaký. 6 a 4 ich bolo. Áno, takže stalo sa to, že najprv 2 rôzne farby obsedali tie jednotlivé rady, tých bolo 8. Ako náhle si vybrali, tak už to bola len otázka, že 6, a myslím, že bielých obsadí 8 polí krát 4 tej zvyšnej farby obsadí 8 polí. Ja, takže takto. Áno, všetky tie príklady boli typovo úplne rovnaké. No a posledné 2 príklady, ktoré typovo sú úplne rovnaké. Koľko možných rôznych usporiadaní 12 kníh, ak 3 encyklopédie majú byť vedľa seba. 3 encyklopédie majú byť vedľa seba. Takže takáto je situácia. Tu nám máme tie 3 encyklopédie, ktoré teda chceme, aby boli vedľa seba. No tak určite tam bude figurovať permutácia práve tých 3 encyklopédií. Áno. Prvá, 1, 2, 3. Áno, takže permutácie. To ľudia odhalili. Samozrejme, že počet tých permutácií bude násobený čím? No tými zvyšnými knihami, ktoré tam sú. Áno, pretože aj tých zvyšných 9 kníh je tam nejakým spôsobom poukladaných a tých je tam rozmiestnených na permutáciách 9. Áno, 9 kníh obsadí 9 miest. Ale pozor, ešte tam je jeden element a ten je aký? Ešte predsa záleží na tom v rámci tej poličky, kde bude tá samotná trojica. To znamená, že celou tou trojicou treba začať hýbať. Áno, a ja sa snažím ako naznačovať, že je to niekde medzi nimi. No a otázka je, koľko je tých pozícií. A dosť ľudí akože napadlo, že to tam je, ale pomýlili sa o jedno miesto, pretože keď máte 12 kníh a 3 zlúčite, no tak tu je síce 9,
Ale toto je vlastne, vy keď tie 3 knihy naozaj považujete, že sú vedľa seba za jeden blok, tak oni sú vlastne 10. pozícia. Áno, takže vy pokojne to môžete chápať tak, že tá trojica, ktorá sa hýbe, tak vlastne sa to hýbe takto. Takže vy potrebujete jedno čierne miesto položiť na koľko pozícií? Na pozícii 10. Áno, takže pozor, krát 10. Áno, je 10 možností, kde môže figurovať tá celá trojica. No a to už je len výsledok, sa to premení na faktoriál. Úplne rovnaký spôsob je aj, ktoré mala druhá skupina. Mali 4 detektívky, ale bolo kníh iba 10. Kníh bolo iba 10. Takže 10 kníh, z toho 4 detektívky. Takže je jasné, že permutovať budú samotné detektívky, ktoré sú vedľa seba. To vynásobí tých zvyšných 6 kníh, ktoré budú taktiež permutovať, ale samozrejme ešte sa bude pohybovať celý blok tých 4 detektívok. Áno. No a keď 4 detektívky predstavujú jedno konkrétne miesto, ktoré sa bude posúvať, tak tu bolo zvyšných 6 nejakých romantických kníh alebo neviem čo, áno, takže 6, 4, takže tuto je 6 miest a 4 predstavovali vlastne to 7 miesto. Takže pozor, krát 7.